Přátelé, toto je na figu. A je to se lepšie, jak tam započet to. Naozaj koukajte, iba všetko sa ti toho dobre. Všetko ide? Dobre ide. Co si mi ide zahrať? Počkajte. Idem si zahrať. Ako sa volá? Nie toto, ale... Je to všetko? Ukáž. Všetko je to tam. Troška, vidíte, tu šipku nemá. A takže to je. Je vyzerá to isté, neviem, kde to dali. O, teraz ja musím typing. Ono, tak. Jen toto lebo toto čo je úplne naozaj aj toto. Počkajte, keď ja som hľadala na toto, tak keď zapeskne, tak bude dostanete mŕtvy, to je jak reálny život, tým kockatý, to ide. Áno. Neviem, počkajte, aby som vás mohol vidieť, tak. Vy mňa môžete vidieť, hej. Toto je divné. Znám si byť koška blízko, jedno môže byť jedno. Nepreč? Ja daj všetko predo. Toto dáme. Bude vidno. A keď toto načíta jedno, to je serva Wi-Fi, no. Vidí, toto je. Tak som už dlho nehral, toto mám, to je. To je spin. Tak, ale toto nechcem byť. Počkaj, toto je back. Vidím. Toto dáme si, ja neviem. Nie, toto nie. Dáme si nepiolek a dáme si toto. Normálne. Ježiš. To na koľko FPS by som to hľadal. Jakých 150. Firehouse, koľko mám neviem ani. Nie, a čo je ten, equipment, tak. Potom je tieto. Potrebujeme ako sa povedať, tietok. Čo dáme? No. Máme všetko, hej. Ďalší. Dáme si toto. A môžeme ísť. Jen fun fact. Môže, keby niekde tu dali 300 kokos.
아니면 누구 찍고 뭐지? 에이. Sunt tu să fiu cu tot nu voi știi să tu auto poi lascia mi metto mi musimy czekać, no. Per palito. Per palito. Ja musím čakať, keď všetci vyradia. Keď je nové tornádo, keď napíše, nebo hento voze, patotu. No, tak je škodný. A po... Aha, dobro, všetko dobre. Všetko stojí za chvíľku, ako sebe dneska je tebe. Čakáme tu. Počkaj, co je to? Pozri sa koľko aut. To je počítač. Počítač. Nie počítač. No ja som tu. To je rúžové, počkajte. Pozrite sa. Milión. To mi nepočítajte. Počkaj. Ten každý. Garfield. Nové tornádo. Pravde. A som 200, ten asi stihneme po. Také veľké tornádo. Ty. Vidíte to, čo je to... Troška vidíte. Aspoň, že by som mal nejaký počítač, nie. Môj počítač je dobrý, ale je to aj nemestí. Živé. A miesto je takéto miesto. Počkajte. Také veľké. Už je taký nový tornádo, už nechce mať na tých tu dvaja kokosové robí. Taký zobajzený. Čo? Aha, keď tam peši aj dole. No, kde je taký, no.
ci mizí. No. No to čo? Toto je ešte silnejšie. A všetci sa tuto chystajú. Normálne sa všetci tuto chystajú. Všetci majú všetko nachystané. Ja mám tiež, ne? Dobre. Všetci majú všetko nachystané. Čakám iba na nové tornádo, poste a ti kto píši. A jedni ide tam, ide tam. A sme tam. To je to, že kde hľadám. Akože, keď som mal všimnúť, že tie oblaky, ja neviem, skadajú dole, tie oblaky vyzerajú, keby bolo tornádo, že tam nie sú, že tam sú. Kedy už bude tornádo. To čo uteká? Tornádo mizero, neviem prečo. Tak, tuto je veľké veľcity. A keď je koška také, tak má to ze 75 to bude spätka. Lebo že legendárna spätka je taká peši. Všetci, čo sme tu, tak debili tu stoja. A tá pumnula tam sa povie tornádo. Všetci auta a Dominator je tu, je to dvojka? Je dvojka. Tak si dobre vidím, lebo dvojka je červená, ne? Tam je tá TV, Dominator teraz je to iné. Toto je celá armáda Dominantov. A všetci tu iba čakajú. Je tu nejaký tornádo. Keďže bez očitý, neviem, toto je malé, ale toto môže byť veľké. A čo? Ide tu. Hej. Guys. Čakaj. Ek. Era. Da. Base. Velocity. Čo? No dobre, tak už môžeme ísť.
A to som čekal. No dobre, tak asi je veľké tornádo, je to ide. Že ti tu tam. A ten tu čo to robí? No asi on musí utekať, lebo keď veľká zbraň atomovka, taká, no nie atomovka, jen to. To viem, to je za... Bomba. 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 Bombokra, to čo je? Čo mám napísať? Viem, going to Jesus to see that storm hell now. No. Počkať, asi ten strom, alebo čo to je? Môže si dať rada? No, tak toto môže byť dobrý. To za peniaze. Nie? Amen. No už, tam sú blesky. Takže si pozor, bo to strašia. No už. Skvěle. Helna, už je to zatvárané. Prší. Hyjole. No tak asi sme už vnútri. Čo máme sa ísť? No už je to veľké, už je to červené, aleluja. A za chvíľku tieto stromy sa pekotia, už sa nikde nedostane. Čo je? Čo od ty uteká? Ja si to idem pozrieť, či je tam všetko v pohode. Tu môže byť otočanie a tu môže byť celé tornádo. Amen. Je to veľa peňazí. A je to, ako to povie. Môžeme dať ten pick-up, akože, ale ten pick-up je slabý. A to je dobro, no. To dáme aj nové, to sa dáme aj okna. Takže nie je 108, hej. Takže... ukáž toto nádičko. No už sa to líši. My sme už tu. A ako to fašitíme? Takže toto musí začať hento, ale vy musíte čakať na toto. Lebo toto čo je, tak môže byť otočené, lebo... Neviem sa robiť tieto nada. Toto čo je, tak to je iba pešenie, hej, lebo môže byť aj tornádo. Jen toto čo je, fano. A keď toto je fano, no toto je čo je fano, čo to čo je? Ty vole, všetci idú, aký, zvieratá idú. Jeden ide. Oh my gosh. Že toto čo je fano? F5. O F4 môže byť. To je moja... Dobre. Môžeme ísť naspäť. Lebo toto môže byť tu. Čo sa tu nám vezlo shodí. Jen tam je do... tu. Možno toto je otišť, tam je otišenie, no. A tam je aj vidieť. Zase ja nevýchod tam. Máte nejaké strače, lebo ja by som fakt... Vole, kámo, tak toto vyzerá dobre.
Moja to jaké viento. Puesto viento. Soy... Oh, soy king. It's okay. Dobre. Mko... Počkaj. Toto pôjde asi tu. A že teraz som tu. To znamená, že sú dva... Prečo všetci tam idú? Čo tam bude tornado? Tornado on ground. Is it going south or no? South... Počkaj, čo? Oh shit. Dobre, tak môžeme ju zmrtviť. Nado, teda, čo znamená, že nado, o to majú, ako sa neviem, tí kamenov, čo majú, to ja neviem. Proste, je moje to na zemi. A to je to nado. Také. Ale takéto sa ani nevidel. Ani v Robloxu. V Robloxu hej. Lebo to sa môže točiť. A sú už tam skoro. Keď tam idú. Hej, ona... Fakt je to také sadvej. A tam je už... No, dobre, tak tam je si už zaviesť strom. Tam je sa vidieť. Ja som, Piorek, dobre. Tu som už tu, nie? A kde si všetci chlapci? Počkaj, nedolní. Počkajte na mňa. Čo ty? Dobre. Je tam ti vystýš. Asi je tu, nie no. Ustavit. Hej, už som tu, na toto dolnici. To bude toho trvať, lebo tu sú samé travy. A je dobre tornado. Aj toto tornado má, ak sa povie, ja neviem, môže mať 100 km, môže mať, nebo takých 150, no, aj aký je veľký. Tam je búrka, tam je to, ja toto milujem. Ja toto absolútne milujem, čo to je. No, ako za chvíľku to bude na toto. No, ja som už na polke, to znamená, že musím ísť dole a stadia. Aby som tam mohol ísť dobre, takže... Nie. Oh shit. Dobre, už sa to stávajú. Daj to nám iba toto veľké, to je mačko. Takže nemusím ísť dole. Aby som mohol dobre zabať tie peniaze. A musíš zadať, kde ono to ide. Ty musíš sa niekde zaparkovať, počkaj. A má započiť. Ešte nie, ešte mám ísť dole. Open 50 miles per hour. This is a very dangerous storm. Locations impacted include Rain? Oh shit. If you are in the path of this storm, move indoors immediately and stay away from This storm is capable of causing severe injury and significant property damage. For more business, heavy rains flood roads quickly, so do not drive into areas where water covers the road. Vieš to? Takže ja zabavím sa. Ja som musím už za chvíľku otočať. Ako si keď... No, sú vlastne tam bežíme. Za ten podkat. No, už môžeme zatočať, dobre, môžeme tu ísť a ich tam.
Ale to ještě tam není, ale může být tam i hned. A jsou právě hned tam. A taky je samé věc, ale jaký je velký. Může to až tam jde. A toto může být, já nevím. Než 5 může být. Jaký no, koška na jíst. No, koška na jíst a koška na toto. Další tornádo. Další tornádo, chlapci. Aj, kam to jde? Hold on, wait a minute. Oni sú nutí, že no? Idioti. Zastrú sa. No, asi nie. Že tam môže byť zaspäť, len tu bude zase toho. Aj čo sa na to... On si tuto dozvoní. No tam musím ísť ho na ty pioli, čo iba furt rovno. Furt rovno. Furt rovno. Hoti. Musím ísť ho ísť na cestu, aj chodím spreč. Toto čo je takové... Moving southeast at 50 miles per hour. Locations impacted include the safest place to be during a tornado is in a basement. Get under a workbench or other piece of sturdy furniture. If no basement is available, seek shelter on the lowest floor of the building in an interior hallway or room such as a closet. Use blankets or pillows to cover your body Dobre, and tak always musím use si dať čo, in mobile homes or čo vehicles. mapy. Evacuate them and get inside of the Ja som. Na chvíľku som pri ňom. Na chvíľku ja do... More. A ja ti a fakt to ide na ten list. Že tam dá si len to, ty kožení. Dobre. Hoti. O, som dobre, tak ďalšie to na to, takže ja neviem. Ja to neviem, čo je, ale by si sa to vedel. A aké to na to daj mi to na to. O, ide tu. Tu som si zastaviť. National Weather Service Doppler radar indicated a severe thunderstorm capable of producing damaging winds in excess of. This dangerous storm was located near Prior Lake, east at 50 miles per hour. Locations impacted. A keď tie henty, čo sú tie oranže, tak to tu robia peneli. Moved indoors to a sturdy building. Asi, no, veľký otišel. Rear protection moved to a warning form. Dobre, tak asi to sú... Ja sa neviem pozrieť piolej, čo je s ním. A co som? Dobre. To asi není, nie no. Počkaj, kam to ide? Ja neviem, či to ide tam, na tento piolík. Ja som kde? Práve som kde? Ja tam, musím ísť dole. A tam, možno toto je ten otiešok, to sú asi tam. Dobre. Zemienškovať, dobre. To som si vybral cestu. Oj, tak asi toto nie. Toto nie.
Čo to... Dobre, asi to už je všetko, hej. Sa porozprávať, predtým musím ísť. Ideme sa porozprávať, hej. Počkajte. Je to bolo také... divné. Neviem, koľko ako na toto dostane, to je jedna asi. Aspoň budem mať odverateľ nových. Je to bolo dobre. Dobre, že sa skoro dostal. A neviem, koľko mi istí záleží, lebo... Ja neviem, ako sa robia, ale musím mať zapojiť. Pobralo to veľké, čo tam má svoje miesta. Asi ho vypnú, ale... Vidí sa to, bude sa to vydržať, ale bude to dobré. Takže...